Dnes ešte ideme predstaviť jedného ďalšieho výnimočného človeka, ktorým je Richard Kopún, pretože ten založil jednu z prvých a najväčších chránených dielní na Slovensku. No a zamestnáva tam desiatky ľudí so zdravotným znevýhodnením, ktorí si inde prácu nájsť nemôžu. Tak čo dneska budeme? Tašky, kusy, maňušky. Richard ako človek je síce malého vzrastu, áno, ale ozaj chlap na mieste a s veľkým srdcom. Cieľom je k Slovenskej chránenej dielni, aby sme dávali čo najviac prácu ľuďom z okolí Piešťan. Snažíme sa získavať, budujeme po celý rok rôzne práce u klientov. Väčšinou sú to firmy, ale sú to aj obce, prípadne aj školy, pre ktoré počas roka robíme rôzne graficko-reklamno-potlačové práce, od potlač tričiek, darčekových predmetov, pier, diárov, kalendárov, šijeme pracovné oblečenie, športové dresy, maňušky do slabikárov, rôzne pracovné obaly, čo príde. Nezošité maňušky, takto vyzerajú tie ešte kusy, nech sa zošijú. Tak toto je vlastne taká náplň, čo je taká zákazková, ale máme tu aj hlavnú časť, čo je manuálna dielňa, kde pre okolité firmy robíme ručne rôzne manuálne práce, skladacie alebo rozkladacie, alebo triedíme, keď je niečo, že klient nám dá nekvalitné výlisky a my musíme ho strediť na kvalitné, nekvalitný, tak aj takéto práce máme a tieto práce sú celoročné. To je o to lepšie, že to vlastne je to opakujúca sa činnosť vlastne celý rok. Každý človek má u nás individuálnu dohodu, individuálny prístup, individuálne pracovné podmienky. Snažíme sa vlastne všetko urobiť tak, aby mu to pasovalo, aby mu samotná práca neškodila zdraviu. Akurát strička, čo robíme pre parádu. Jeho najväčší prínos je v tom, že stále sa chce rozrastať, stále chce pomáhať čím ďalej, tým viac ľuďom. Teda čím väčšiemu počtu ľudí. To si asi myslím, že je také. Že keby chcel, tak môže si založiť nejakú komerčnú firmu a pracovať na biznise a robiť si veľké zisky, neviem čo, ale vybral si túto cestu a myslím, že ho to naplňa. Chránená dielňa vznikla najprv ako moja živnosť. Využil som podporu štátu na vznik chráneného pracoviska a najprv som to nechcel mať takéto veľké, aké to je, ale postupne sa to vybudovalo tým, že hlásia sa, a stále sa tak buduje, tým, že sa hlásia ľudia o robotu. Pre mňa to je s mojou manželkou aj s kolegami, ktorých volám piliere, vlastne je poslanie. Tí ľudia, čo nemajú tú prácu, nás poháňajú. On vždycky vie ľudí namotivovať alebo dotiahnuť tam, kam on chce. Presvedčí, namotivuje a tým pádom aj niekedy, jak sa povie, že vás trochu aj pohaní, že toto nie, toto áno, ale vie nás usmerniť tým smerom správnym. Takéto niečo začať vyrábať z tých dosah, čo tu sú, dojdú ďalšie, majú dojsť. Ja mám tzv. Achondropláziu, to je vlastne nízky vzrast, mám výšku 1,30 m. To je ako najľahšie zdravotné znevýhodnenie z celej tejto slovenskej chránenej dielne. Ja by som osobne s nikým nemenil s mojich kolegami, čo tu majú zdravotné znevýhodnenie, pretože ja som len malý v podstate a ostatné mi nejako funguje. Richard je veľmi charizmatický a robí úžasné veci pre ľudí. Od začiatku ho poznám a od začiatku má veľké plány pomáhať ľuďom s zdravotným znevýhodnením po celom Slovensku. Ale potom sa to zúžilo na to, že máme túto pobočku v Piešťanoch. A my sme na také vlastné taške. Som pochopil, že pre tých ľudí veľa znamenáme. Tedy je vlastne, že tým, že im zabezpečím prácu nejakú zmysluplnú činnosť, kde sa môžu aj rozvíjať a kde vlastne sú v kolektíve, tak som zistil, že robím vlastne také ako pre tých ľudí dobro, alebo spoločenské dobro. Rád som, keď takéto podobné modely vznikajú inde na Slovensku, rád pomôžem tým, čo by chceli založiť sociálny podnik podobného typu alebo chráněnú dielňu, vysvetlím, ukážem, podporím v podstate, lebo chýba na Slovensku takých, ako sme my, by bolo dobré, keby v každom okresnom meste. Sme takmer na konci dnešnej Reginy, ale